Čaute, som tu zase s Pro X Eniblom. Čaute. Minulý sa jebalo GTAčko, tak preto som to vypol. No, Tam na mňa zbraňou mieli, zajebte ho. Počkaj, ja ho prejdem. Poďme. Pič. Aby som ja utekal, hej, nesmrteľný pán. Ale nie, ja nie som nesmrteľný, vieš, to je to. Do piče. Ja som si trainera nedal. Pozri sa na toho trapaka, ty vole, s dvojkami. Kúpim zbraje, ja. Lebo hen ten je strašne trapný s tými A kde je? zbrajami. Za mňou ma zabíja buzerant. Ale piču. Kokot. Ale kámo. On ma zajebe, kamo. Ale piču. My sa zase vyskladili tam. Zase si keby moje neobmedzenú nábojov. A nedojde ďaleko 3, 2, 1. Pekne ty. A ten žebrák ešte raz do nás pôjde, tak dostane aj môj kokoto po čele. Poď, ideme. Moje slovo. Počkaj. Nie, k tebe nejdem. Ale to je to, že ide. Už aj do nás nejde. No poď ku mne. Ujebe mi auto, rozjebem mu hlavu. Vyserem majoránu. Poď, ja ti dám takú majoránku. Niga. Ty si dobre trapný domino. Fail. Poďme ďalej. Tak malo byť. Aha. Potom zeberem môjho fakey Mustanga. To som... Opa, aj toto bolo plánované. Teraz 360 na kolesa. Teraz na červenú prejdeme a policajti pôjdu za nami. Ale našťastie, že tu nejdu policajti za tebou. Opa, eja. A keby dačo je to drift... A keby dačo je to drift server, dobre? Hej, tak dobre. No. Ale to vrámi divákom. Aha. Dobre, ja som to nevedel, vieš. No, ty si to nevidel. Čakaj. Dobre, som tu. Nenávidím to ešte. Chcel som ísť preto dve veľké lietadla. Neviem, že som odločil. Lebo som kokot žil. A teraz vyskakuj. Pada, niga. MG. To je moje, kámo. Choď si tam dozadu preto. Chodek piči. Aha, kto toho prvý nastupí, ne? Moje. Ale musíš na mňa počkať, niga. Ja sa tu rozbehnem, pozeraj, tu je na to skok. A letíš. Ale Hopa, ako- sorry. Počkaj na mňa, hej. Hopa, Ja som tu vlastne kedy začal vraviť to opa, To je vždycky, keď sa dá čo do sere. Opa, Ty si kokot. Čak, tak počkaj na mňa, nie do piči. Si jaká niga, kámo, pred nami je taký stĺp. Počkaj, tu je nejaký tu by mal byť rotačník niekde. Som na Goldene. Tam presne. Kde si ty trapak? Bacha, lebo tam je taká cesta, zase taký drift. A do piči. Prejdem dole. Do piči idem dole. Ako som vysoko. Opa, Som za tebou. Presne sa ti držím v zadku. No hej, skoro. Opa, veď tam je letisko. Zažampneme to? O Už si hej. trápny, ty čo? To ako? Čo? Ja nič, ja som žida. Ja som sa zabil. Ty si trápny do piči. A ešte prídem na spawn. Príde na spawn, ty nás tam portneš. No portni nás tam na lietadlo. Čakaj. Nemôžem. Poď aj F51. No alebo to. A Ideme skákať. Poď skákať. Na čom? Na vrtuľník. A idem na vrtuľník. Alebo nie, to je Aha. Choď na vrtuľník. Bude Ne. sranda. To je kravina. To čo? Poď na vrtuľník. Mama kami. To ne. Teraz bude dlhá cesta do neba. Ako ti zlto. Keby to tu je rok, vieš, tak vykulí pipiga. Jasné. A nie, iba by som mu olízal všetku. Stiahneš bongača. Hej, ale nepúšťame padak, aby to bolo jasné. Čo mal zomrieť? No. Ideme tam tým smerom, kámo, musíme letieť aj dopredu. Bo chcem vyskočiť nad hydrami. Tu aha, aký trapak išiel. Aj počkaj, to sú zvieratá. Kto? To Janec. bojte. Kámo, Čo? natáčame, neviem koľko. Vyštartoval si, pozde znova. Kámo, keďže ja idem na drift všetkých tam porazím zase. Jasné. Ale fakt? Tak ho s rokom by si nevyhral. S kým? S rokom. Nakoniec. Aj s brokolicou.
Že do piči rok by ťa dal jak prása na vajciach. Ty máš tu lobby. Do piči, kde som si dal to salko? Chýba. Daj mi salko. Možno by sme aj mohli vyskočiť, ne? Nie, ešte daj. Či? No poďme skáči. Poď, medeník! Ej, padáme! Poď! Oh, ja tu padám. Ja to vždycky zabím. Počkaj, ja padnem. Chce. Ja to vždycky zabím, je to piči. Ja som vydal padak. Počkaj. Admines. Veď tu je admin. Jarek. Jareč. Nasadaj mi do kary a ideme na ARSF a IR. Poďme. AR21. A ideme teraz jazdiť, kámo, normálne na auto. Ako chceš tady to výsť? Normálne. Cigán. Železo rozbije, Bore, pozeraj. Hej, nie! Hej, nigga. A ideme, Kámo. už nevojny. Ej, aaaa. Sa vyšli pojem. Hviezde vojny. Už nevojny. Šlác, otočka, vyjde. Čuá. Domino, a budeme aj natáčať z tohoto Minecraftu a CS, že? Švác. Hej, ja som už CS-ka natáčal, ale som by nechcel ďalej vidieť. Si dráku. Švác! Počkaj, že kto bude newt závod, tak nick. Tak kick. Čo? Že neviem, že nie. Počkaj, veď tu sú bomby, nie? Že kto bude ničiť závod, tak kick. To nie sú bomby? Kokos, akože o čo ti ide, ty vole? Vybuchnú, ne? Práve. Aha. Čo som Vybuchnúť. spadal? Tu sa dá Kamo? hore z tejto strany. Čo ideme spraviť? Švác! Mama Kami! A tak stále, to je vchod. Že nefailuj, dobre. Epic. Vidíš, ako dobre som to driftol? Koľko si dostal? Mama Kami! Do piči. Poď dole. To sa Ja mám nedopadne. zapnutý trainer. Čo? Ja nemám zapnutý trainer, ja tu padám. O, koleso vyletelo, kamo, auto buchlo. Ty si dobre skorý. O, nigga. Nie! Ja som sa zapadol do piči. Poď Ty spawn. máš zomrieť. Poď spawn. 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 Sapawn. Spawn. O, nigga, toľko autuje. Počkaj, ja musím takomu ujebať, auto nemôže byť bez toho. Ja zoberiem nejaké trápne, s čím sa nedá driftovať. Týmto sa nedá driftovať ani celkom z piču. Pome. Repete, dám repete na vajca. Shitne. Pýtam Shit. sa admina, či môžem natáčať. Hej, nigga! Hajdle. Kde si ty, vol? Honím si cicinu. Ty si za mnou taký trápny, žltý, hej, to si ty. Hej, nigga. Idem znovu si stránu, poď. To piču je tak hero. Kde, daj na piču auto. Tak ideme štrednou. A tu mám nechosť. Bacha, lebo tuto je tá zakrvná, kurde. To piči. A nie! Á, tak mi napadlo do mňa. Poďte ARSP. Ja idem ARSP. Cheater. Ja viem. A ja. Pomakami, nie, ty treba starať. Kámo, tu nefakuj. Možno také salta budú. Tu nefakuj a poď si pakovať. Dung, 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 dung. Oh shit! Pekne som tu dopadol. Počkaj, to ťa musím nabúrať. O, ty si čarodejný. Neviem. Napíš jak Braňovi. Braňovi, sorry. Brandovi. Brandovi, ty kokos. Braňovi. Dobre, tu dáme drift.
Bžum. Do piči. Nechytíš ma ani o dva roky. Hej, Autry. Mám super podrážku, kde som opa eja. Opa, ej. Opa eja. Opa, ej. Trošku failkám, teraz ešte raz, že som sa nepozeral, som sa pozeral na môj podrážku. A jaký trapak tam je? Štart! Oh shit. Videl si to? Do piči. Kto tam bude prvý? 3, 2, 1 teraz. Vang. Ty si... Aj do minúty trapak vyjebal. Hádej, som tam prvý. Koský kokot, ideme dozadu pekne. Ty máš YouTube channel, ty pič? Čo? Máš YouTube channel? Ty máš YouTube Máš? channel. Mám. A ako sa tam voláš? Adrian Bila. A ja si zmením. Ja mám Tak ideme. 3, 2, 8, 5! Nebež na to pod cigánsky. Vždy si trapný domino, kokos. Ale ja mám eliči, veď to strašne šminka. Akože moje nie. Oh shit! Kamo, to si má vidieť! To bolo nudno. Kámo, to si má vidieť. Hej. Ideme si honiť do kríža.